Ahoj, slniečko! Nájsť tak nejaký dubák a budú dobré raňajky. Ej, ale žiadne nevidím. Aha, že mi preca. No, toto? A čo to môže byť? Čierne ako uhlie, ale vyzerá ako vajíčko. Ale veď to je vajíčko. Možno aj zázračné. Zoberiem si ho domov. Ak je zázračné, tak ho musí vysedieť, aby sa z neho vyliehol zmok. Ahoj, kamarád. Sedím na vajíčku. Čo si sa pohlo? A čo skáčeš? Ej, aké grostomilé. Aké hladné. Máš ale apetít. Krutci špagát aj s nedočkaným nenažrancom. Či si ale podrástlo? Idem ti a radšej ešte niečo pohľadať. Hej, stoj, stoj! Čo robíš? Čo si začne veľké čudo? Ja som tie čudo, ale zmok. A pretože si ma vysedel, musím ti verne slúžiť. Až kým nespoknem. Dej, tak mi teda prinies poklady zo zámku. Moja pokladnica! Čo to bolo? Tak, ja ti ukázala, ja ti všetko zamkla. Ty si mi doniesol všetky zemepánové poklady. A koho teraz budem zbíjať? Všetky poklady sveta ti donesiem. Už nemusíš zbíjať. A čo moje remeslo? Zanies to radšej do zámockej pokladnici. Divé kura mi vrátilo poklady. Oh, ja šťastný zeme, pán. Ja. Tu čím zmením remeslo.
No a teraz už musím počkať na dážď. A keď zaprší, potom zmok zmokne a zmizne. Kto to kedy počul, aby namiesto zbojníka chodil zmok po zboji? A je to tu. Pokojne spať.